Ahoj, Maja. Vilko, ako to, že si tu? Myslela som si, že dnes budeš pomáhať ochladzovať úľ. No... Ach, Vilko, pozri. Dobré ráno, milé deti. Nie, nedám. Máš smolu. Zdá sa, že sa im páčiš. Páčia sa im moje raňajky a chcú mi ich zobrať. Musíme im zohnať niečo na jedenie. Nie, nemáte to rady? Vilko, idem nájsť niečo iné. Daj tu na ne pozor. No tak dobre. Ale dám vám iba trošku. Nech ostane aj mne. Nie, nie. Neotravujte. Všetko vám určite nedám. Maja! Keď ja neviem, čo zvyknú jesť. No. Nie, nie, nič vám nedám. Nie. Maja, pozri, čo som ich naučil. No, ešte, že sme išli okolo. Sú ešte príliš malé, aby sa o seba starali sami. Áno, ostaň s nimi, Vilko. Ja sa pokúsim nájsť ich mamu. No konečne. Dúfam, že sa už v pokoji najem. Nie, nie, ja nie som vaša mama. Dobré ráno. Celá tá obrovská černica je pre vás? Nie. Táto černica je pre moje detičky. Toto je jediný druh, ktorým sa živia. Mám 4, ale sú vo veku, keď zjedia toľko ako 10 detí. 4? Tak tie deti, čo sme stretli v lese, sú asi vaše. Čože? Ale to nie je možné. Nebola som preč tak dlho. A moje deti ma určite čakajú doma. O nie! Bože! Nie sú tu! Asi mi to trvalo pridlho. Pridlho? Ty nevieš, aké sú mláďatká v bzduch, ak musia príliš dlho čakať na potravu. Vydajú sa hľadať matku, že na okolí nie sú žiadne černice. Spomínala si, že si našla v lese 4 malé bzdochy. Kde sú? Nedaleko. Počkajte tu, hneď ich privediem. Prestaňte už vymýšľať. O nie, kam to zas bežíš? Mama,
Sedte pekne na zadku, inak sa nahnevám. Vilko! Našla som ich mamu! A Maja, konečne, tie malé potvorky mi dali zabrať. Mama! Krpáni, ide sa! Pravá, ľavá, kráčame! Doma vás čaká papanie! Pravá, ľavá, kráčame! Ešte raz ďakujem. Prepáčte, ani som sa nepredstavila. Ja sa volám Maja. No a toto je Vilko. A ja sa volám Luceta. Prepáčte, musím im zasa zohnať niečo na jedenie. Vy ostaňte tu, deti. Počkajte, môžem vám pomôcť hľadať černice. Šlo by to rýchlejšie a decká by zatiaľ nestihli ujsť. Vilko? Ja sa musím vrátiť do úľa. Vilko, prosím. Nemôžeš tu počkať a dozrieť na tie malé. Nie. Raz, dva, tri, spíte. Ach, nie, čo tu robíš? No poď. A teraz zatvoročka. Tak to má byť. Raz, dva, tri... Čo? Kde ste? O nie. Toto je podraz. Ja sa zbláznim. Ja sa z vás zbláznim. Zvládol si to, Vilko? Nech sa páči. Dobrú chuť. Drž sa, Vilko. Hneď som späť. Stoj! Nie! Už aj mi ju vráť! Je moja! Stoj! Nie! Nebuďte smutná, pani Luceta. Určite nájdeme ďalšie černice. Nie! To sa mi asi sníva. Na chvíľu som si zdriemol a zrazu je tu dvakrát toľko detí. Toto sa nám už nepodarí zvládnuť, Maja. Vyzerá to tak, že sem prišli všetky deti zo susedstva, lebo doma už nemali čo jesť. A teraz musíme nakrmiť všetky. My to zvládneme. S Vilkom vám pomôžeme. Platí? Nikto nevíde von, nikto nevojde dnu. Pozrite sa! Tam je kopa černíc pre detičky. Nikto nevojde dnu a nikto nevyjde von. Maja! Poblách! Máme ďalších hostí! Nájdeme vám nový domov, oveľa väčší. Niekde blízko Černičia. To bude určite menej namáhavé. Aha, tam sú! Uniesli nám naše deti! Všetko je to jej vina. Nemôžeš vyzbierať všetky černice z lúky sama. Tak toto ďalej nejde. Áno, treba sa podeliť. Prestaňte! Vždy, keď sa vydáte hľadať potravu, hrozí, že vaše deti ujdú z domu. Má pravdu, je to tak. A čo máme robiť? Mohli by ste spojiť svoje sily a robiť všetko spoločne. Tak to funguje v úli.
Počula si, Maja? Vedia povedať moje meno. Vilko.